Ahoj, tu je Lukáš. Dnes vám prinášam recenziu na pár produktov zo stránky Medaprex. Ako vždy, link na samotné produkty aj na stránku budete mať v dolnej časti. Táto stránka ponúka rôzne značky, ako je Dermahil, potom ďalej poznačil som si, aby som to nezabudol, Medic 8 alebo Medic 8 a napríklad aj Renokin, ale aj ďalšie značky. Tieto značky sú viac menej také dermato, by som povedal, že na takej vyššej úrovni. Takže takéto sú, by som povedal, špecifickejšie produkty. A ukážem vám aj hneď dva produkty, ktoré tu mám od tejto značky. Jedno je očné sérum a potom je takáto maska, jedna bola. Asi začnem s tou maskou najprv. Takže je od značky Dermahil, volá sa to Super Brightening Mask Pack. Čo vyzeral takto obal. Sú tie masky, ktoré máte aj niekde v DM-ku. Ako nekonkrétne túto, ale poznáte tie, čo máte v sáčku. A je tam jedna taká papierová maska, ktorá je na jedno použitie, priloží sa na tvár. Dával som aj link na Instagram, vlastne dávam asi to aj dole, kde mám túto masku. Čiže tak vyzeráte možno trošku strašidelne v tých maskách, ale je to dobré, keď sú tie papierové masky, že to máte viac menej na tvári a ten produkt tam v tej maske, v tom papieri, alebo také látkové je to skôr pevnejšie, ono drží ten produkt tom, stále to pôsobí intenzívnejšie na tú pokožku, takže takéto platené masky mám veľmi rád. Táto, ako vravím, je rozžiarujúca, má rozjasňovať, taktiež pomáha aj na pigmentové škvrny. Samozrejme, myslím si, že musel by si asi viacero použitých mask, aby ste nejaké mohli pozorovať prípadne zosvetlenie tých pigmentových škvrn a taktiež aj hydratovať. Táto maska bola príjemná, nechala sa na 15-20 minút. Povedal by som, že pleť bola po nej príjemná. Trošku možno štípala pri tom, a hlavne zo začiatku, ako som si dal na tvár, ale nemusí to byť vždy úplne zlé znamenie, keď niečo vás štípe trošku na tvári alebo krém. Niekedy to je len spôsobené tým, že hlbšie sa dostáva to do pokožky alebo to pôsobí, prípadne ste ju mali možno trošku podráženú, silnejšie ste sa odličili, ale nemusí to byť práve že nutným znamením, že je tam nejaká alergická reakcia alebo také niečo. Takže pleť bola po nej príjemná. Ale čo som bol prekvapený, som spal, príjemná pleť, bola hebká, vláčna na dotyk, ale až na druhý deň som videl nejaké tie akoby výsledky, som spal, dobrá maska, niečo tam urobila trošku, ale na druhý deň bola pleť taká, som bola taká sviežejšia, taká napumpovaná a taká mekšia a naozaj bola veľmi príjemná. Čo povedal by som, že takéto masky, samozrejme ono to po nejakom ďalšom dni už to akoby vyprchalo, čiže museli by si ich použiť viac. A takéto masky sú fajn, keď idete na nejakú, viete, že akciu, na nejaký večer, alebo takto deň predtým si urobiť, alebo predtým, tuto by som odporúčal deň predtým, keďže by som povedal, že pôsobila až na ten druhý deň, že som tam videl naozaj také rozjasnenie a bola taká pleť. Čiže taký refresh, taký booster, určite úplne fajn. Dobre, a potom poďme k tomu hlavnému produktu, čiže to bol taký nejaký taký doplňujúci. A vybral som si z tej stránky od Medic 8, očné sérum s retinolom. A takto vyzerá samotné sérum. Trošku vám to takto potočím. Má to 10 ml. Je to trošku drahšia záležitosť. Áno, ale vzhľadom k tomu, aj 10 ml sa zdá, že je to málo, ale ja vám to ukážem takto, keď to odšrubujem, to je takáto akoby špachtlička a vy tam naozaj potrebujete asi takto jednu kvapku, s ktorou si vystačíte aj na obe oči, ja neviem, či to je teraz vidno na kamere, tu som to naniesol, čiže ja si myslím, že tento produkt vám vystačí kľudne aj na rok možno, možno aj dlhšie, lebo ja to už používam vyše mesiaca a ani neviem, či tu vôbec niečo z toho odbudlo. Takže je to síce drahšie, ale vydrží to dlho. Ale hlavne oplatí sa to kvôli tým účinkom. Je to sérum pod oči, ako som spomínal, je to nočné sérum, čo dáva sa iba na noc. Obsahuje retinol. Retinol je vlastne vitamín, už som chcel niečo iné povedať, vitamín A. Vitamín A má preukázateľné účinky na tvorbu kolagénu, kyseliny hyaluronovej, čiže celkovo omladzuje. Mal by aj rozjasňovať.
Na nás, čo sa to na očné okolie, povedal by som, že viac menej len pod oči, na viečku som to veľmi nedával, ale potom najprv vlastne si vyčistíte pleť, dáte si to sérum a tak si dáte ešte očný krém, takže jemne to ešte asi aj rozotriete aj na to horné viečko. Je to veľmi príjemné sérum, možno niekomu by to mohlo vadiť, že obsahuje aj silikón, to vlastne zabezpečuje, že sa úplne hladučko roztiera, je to také veľmi príjemné. Ale ja som nepozeral, že by ten silikón alebo samotný ten retinol bol pre mňa nejaký dražší, takže možno niekomu by mohol vadiť ten taký silikónový trošku pocit pri tom roznášaní, ale mne nie a mám aj dosť citlivé oči, takže mne to nič nerobí a hlavne to, že mám citlivé oči, bolo fajn v tom, že tento produkt mi vôbec nedrážil oči a pritom retinol je síce známy tým, že omladzuje tú pokožku, vyhladza, ale môže ju aj samozrejme trošku drážiť. Čiže to je tá nevýhoda trošku retinolu. Obsahuje ho ale 0,1%, ale aj tak to je pomerne dosť. Je to síce na to očné okolie, alebo napríklad na tvár je 0,3, hej? A to už by bolo silné napríklad okolo očí. Takže naozaj netreba ho veľa. A obsahuje 0,1, ako som spomínal. Môže drážiť tie oči. Ja mám citlivé oči a nepozoroval som úplne vôbec žiadne nejaké začervenanie, podráždenie alebo takto, čiže mne nejakým spôsobom nedráždil oči, čo je veľmi fajn a oni ho vlastne aj odporúčajú nepoužívať hneď zo začiatku každý deň. Je tam napísané, že prvé 2 týždne raz za 3 dní, potom raz za 2 dní a potom môžete aj po nejakom vyššom mesiaci aj raz denne to používať na tú noc. Ja ho vravím, nepozoroval som nejaké začervenanie, takže úplne fajn, nemôžem na to sa posťažovať. A mám naozaj veľmi dobré účinky, bol som až prekvapený, by som povedal, lebo možno človek si myslí, že je to len nejako predrážené, ako samozrejme, tá cena je vyššia, niekedy lacné produkty sú tiež dobré, niekedy drahé nie sú zlé, ale tento produkt som si naozaj zaľúbil, alebo aké slovo by som povedal, obľúbil, asi lepšie. Že to nie je dráživé pod oči, vyhládza to, rozjasňuje tú pokožku, naozaj je to veľmi príjemné. Ja som mal aj problém, že mal som pred pár mesiacmi akoby nejakú takú alergickú reakciu a úplne sa mi presušila tvár a pod tými očami to bolo asi tak najviac vidieť, tak preto som si aj vybral tento produkt, aby som vlastne to okolie pod očami rozjasnil, vyhladil trošku, ale ešte má to aj rozjasňujúce účinky, ako vravím, čiže proti tým kruhom to trošku bojuje. Príjemná textúra, pre niekoho možno by to mohlo vadiť to silikónové, ale mi to určite nevadí. Ako vždy, v dolnej časti budete mať link. Ešte by som povedal, že je to pre kategóriu okolo možno 30-ky aj viac. Ja mám 25 rokov, ale tak raz za čas mi je to tiež príjemné, ako vravím, som mal tú nejakú alergickú reakciu, už ani neviem na čo, sa ani neprišlo, ale nevadí. Ale mal som presušenú pokožku, toto určite pomáha, aj už predsa vekom po 20-ke, ktorý viete, tá pokožka pod očami je najtenšia na celom tele, takže je tam najskôr vidieť nejaké tie zmeny. Rozmýšľam, či som povedal všetko, lebo vždy mám veľa informácií v hlave a väčšinou si to ani nikde nepoznačím, až na tých pár značiek, čo na začiatku, aby som niečo nezabudol. Asi som vám povedal všetko. Takže určite, ak vás tento produkt zaujal, budete mať v dolnej časti, už sa asi opakujem, ako vždy 10-krát link na tú stránku. Pozrite sa, ako vravím, tie produkty sú síce tam drahšie, ale sú naozaj na tej kvalitnej úrovni ešte akoby vyššie od tých lekárenských, alebo zhruba na tej rovine. Takže tieto dva produkty dnes zo stránky Medaprex. Ak sa vám toto video páčilo, dúfam, že mi necháte like a ja ako vždy sa budem tešiť na ďalšie stretnutie s vami. Ahoj!